Zupne na to. Daj to doletíš. Ideme na Austráliu. Mohol trochu povedať, ale tak sústredí na ten drop. Žiadne vtipný. Aj tu budú ešte ďalšie. Čo sa to klepe? Tu začali také naozaj klepanie, lebo je to ale klepanie, hej, hej, tu sa jem. Ale za túto proste môže byť ešte horšie. Kopenky a tu je ten famózny Austrália právi tento. Toto nedopadne dobre. Uj, do pič... Kur... No, je to na takú rýchlosť vždycky. Ježiš, natočil som to. Počkám ťa za tým. Čau. Dobre, ja pokračujem ďalej. Takéto crazy klopenka, ale nie až tak strašne crazy. Volride. Je tu nejaký table. Tiež takáto vec. A to je koniec.